Lenka Králová. Olinka Baričová. Tak to bolo z toho nového CDčka. My vám dáme ešte jednu takú smutnú. A ja musím k tejto pesničke povedať, že je tiež z nového CDčka. Je to pieseň titulná, ktorá bude na CDčku. Bude podľa nej pomenované CDčko. Napísali ju Zdeněk Gurský z dýchovej hudby, kapelník Gloria. Týmto ho zdravím. Jeho manželka napísala úžasný text. A pesnička je práve dnes venovaná mojej maminke, pretože práve dnes tu má 2 roky svojho úmrtia. Takže je to pieseň Stále mi scházíš.